Dnešná relácia bude tak trocha atypická. Zavítame do nemeckého Friedrichshafenu, kde sa uskutočnil najväčší veľtrh leteckej techniky v Európe. Máte sa na čo tešiť a my tiež, pretože nás čaká cesta dlhá vyše 1200 km. Takže nech sa páči. V nasledujúcej polhodine uvidíte vzducholoď, ktorá nemôže vybuchnúť, leteckú novinku z Prešova, 19. apríl 2007, ranné zátišie výstaviska v nemeckom Friedrichshafene. O necelú hodinu zaplnia návštevníci 80 000 m2 výstavných plôch. Čaká ich 550 vystavovateľov z 30 krajín sveta, 140 lietadiel, 2 letecké show a lietajúca vzducholoď Zeppelin NT. Táto vzducholoď bola najviditeľnejšou atrakciou 16. medzinárodnej výstavy všeobecného letectva Aero 2007. Vo Friedrichshafene majú vzducholode svoju tradíciu. Vyrábali sa tu už v roku 1938. Plnili sa vodíkom. Jeho výbušnosť však spôsobovala ich nespoľahlivosť a ukončenie výroby. Celkovo ich vyrobili 119 kusov. Zeppelin NT je vzducholoď novej generácie. Je plnená héliom a jej základnými stavebnými materiálmi sú uhlíkové tkaniny a kevlar. So svojou dĺžkou 75 metrov a vzletovou hmotnosťou 10 tón vyvinie rýchlosť 125 km za hodinu. Vo vzduchu vydrží až 24 hodín a bez pristátia preletí 900 km. Nad výstaviskom sa pravidelne vznášala pri svojich letoch do blízkeho okolia. Výstavisko má 7 veľkokapacitných hál. Areál nadväzuje na hangár Zeppelina NT a na pristávaciu a vzletovú dráhu miestneho letiska. Počas 4 výstavných dní z dráhy vzlietali lietadlá, aby predviedli svoje letové ukážky. Haly výstaviska patrili expozíciám mikroľahkých, ultraľahkých a ľahkých športových lietadiel a klzákom. Na svoje si prišli aj vystavovatelia všeobecného letectva. Vedľa kanadského Rebela bola slovenská novinka mikroľahké lietadlo Viper SD4. 2 vystavované lietadlá dopravil výrobca z 1100 km vzdialeného Prešova nákladnými vozidlami. Lietadlá, exponáty môžu na výstavisko jednoducho priletieť. Úspešnosť preletu však závisí od vývoja počasia. Ak chce mať vystavovateľ svoje lietadlo na výstavisku v presne stanovenom termíne, väčšinou uprednostní prevoz lietadla po zemi. Po dvojročnom intenzívnom nasadení nášho aerotímu môžeme skonštatovať, že lietadlo sme predstavili v plnej paráde na výstave Friedrichshafen Aero 2007, kde môžeme skonštatovať, že tento úspech, ktorý sa nám podaril preniesť to lietadlo z výkresovej dokumentácie do reality, sa potvrdil aj návštevnosťou a záujmom zákazníkov. Ten záujem je väčší dokonca, ako sme očakávali, čo nás veľmi teší. Na výstave Aero 2007 sme predstavili lietadlá v 2 farebných vyhotoveniach. Zákazníkom sme ponúkli maximálne vybavenie, čiže zhruba to, čo sa v súčasnosti na trhu nachádza v tej najvyššej kvalite. Naším zámerom je vyrábať lietadlo nielen pre zahraničie, ale aj pre slovenských zákazníkov. Konkrétne mám na mysli Slovenské aerokluby. Chceme tak aj pomôcť obnoviť zastaralý letecký park a urobiť ho vo verzii, ktorá bude prístupná pre širokú slovenskú verejnosť. Viper SD4 je celokovové dvojmiestne mikroľahké lietadlo určené na športové, zábavné a rekreačné lietanie.